Tak to bude asi level. Poďme do toho, jej! Ne. Ne. Geto. Strieľa sa tu. Áno. Nie! Nie mŕtva. No poď. Teraz konečne môžeme povedať, že sme dali hlavu. Ja ti hovorím, to hlava je dobrá na to. Tu sa strieľa. Piča! To tak smiešne vyzeralo, jak Ale on, ale... tou zbraňkou Kokot, poď sem. šiel. Debil. Poď sem, ty Hej! Chlapi, tam je ďalšia hlava. Debil. Fakt. Poď sem už, ty trbo. Nice, Bertil. Čau. No chyť to. Dobre. 500 iba, pohoda. Je tu mimozemšťan. Kde? Tu. Mám diamant. Tu. Ta. Poď sem! Na hlavu ti dám. Áno, debilko. Daj mu. No už môžeš zdochnúť? Ne? Ne! Ďakujem. Strelím ho. Ne. To je debil! Ježiš! Jak je sprostý! Na tú hlavu jeba. Jak mu jebe? Jaj, bože, zober to gulu. Zober. To je jaké hovno, ty kokos. Ahoj. Čau! Ne! Ty kokšo. Čo robíš, Matúš? Čo? Tak snažím sa to zobrať. Jo, op. Počkaj. Ja to preskočím a ne. Poď tak, Na že čo ja... to berete, ale na čo to berete, chlapi? Neviem, tak sa na to zmestí. Však aj tam extraction. Však hej, tam je extraction. Tak chceme to Akože tam ja dať? to zaberám. Ja to zaberám. Ja by som to práve že zobral do hentov už. Tu je. Ja pre istotu. Ide k nám? Nie. A čo je jebnutá? Kde ide? Piče! Pičus. Ja som sa dostral. No už nemáme zbraň. Teda ja nemám zbraň. Počkaj. No ja mám jeden náboj. Daj mi toto. Tú flašku, no. Pozor, Sorry. je tu stavka, áno, 22 životov. Len tak dobre. Kde išla? Teraz A tu je. tu je. A? Debilná. Čo? Čo? To čo? To? Však sa odznokol. Neviem, či sa despawnla, alebo... Ona sa portla. Chlapi. On mi preska... Dobre. Samovrat. No a? Ideme to dozdať. Tak tam daj aj tú gulu. Čakaj, kam ideš? Jaj. Ty si piča. Ale padol... Prepáč mi to. Ja som nechtiac zabil Piťa. No je dobré. Posledné slova jeho boli ty si piča, takže môžeme to tam dať. Dá to na kríž. No, to pôjde. Koho môj otec peniaze? Ty si piča. Ty si piča. A bum. Jo, jaké peniaze budú z toho? Je tu ten.
si piča. Kde sú nejaké malé veci? Ale teda nejakú médium asi vec na hen toho. Či na ňo sa dá aj malou vecou? Hlava! Dobre, easy. Poď sem. Chlapi, kde? Ja som... To čo si urobil? Tam Ja som bola to diera? Ježiš, odkedy tam je diera? Kde si? Aj to je zbraň. To je kokot. To je kokot. Odkedy tam je Ja diera? jebem. To je pičus. Odkedy tam je diera? Reálne. To si nepamätám. Čau, Matúš, čau. Ty Čau, to ty kokot. vyspieva. Debil. Môžete to takto trovať. Máme 300 000. Tak poď, idem ťa voziť. Naskoč si. Nie, bod ma. Keď jazdíme my. Každý darmo šlo minžuje. Počkaj, ja to hodím. Nemôžem to tam hodiť. No čo, užil si si hru? Hej, ty mimozemšťan pojebaný. Hello there. Jeb na mňa. Jeb na mňa! Čau. Čau, Hlava čau. pojebaná. Ahoj, ahoj. Do piči. Dobre, Ty kokos. dobre. Dobre. Linco, movement god. Tomu ver. Ty kokos. Toto bolo jak close. A to nebolo prvýkrát, to bolo prvýkrát. To bolo Kamo, jak 300 000, tebe jebe. Ja si berem. Tu aj 100. Kamo! To sa zabil? Nemusel. Ja som ho zabil. Okay. No dobre. Takto upgrade. Ja mám strength Môžem tú staminu? a Ja health. neviem, boli tam dve staminy. Range. Obidve som chcel. Dobre, ber. Kamo, ja chcem byť Kurt Ja som mal Cobain. jeden health. Ja si zoberiem Tuto máte shotgun. range. Level 10, kámo. No, Nie. Môžem drgu? ne! Tuto. Nie, tuto nič. To mňa zobral niekto? Nie. To je debil. Nie! To choď. Chlapi, 20 000 nám rozbil. rozbilo sa mi 6500, lebo proste ten Mordekaiser som ho zhodil dole a tá lopta skákala iba hore dole a nedočiahol som ju. Už viem, na čo je dobre. Čo? Scarecrow. No poď! Teba sa nebojím. Kde je? Tam je. Kde? Aha, Neviem, tuto sú. aha. Trafil si? Idem hore teda, dobre? Zober si. Zober toto. Počkaj. OK, len bomber je tu. Matúš, hodíš mi ho, alebo? Počkaj, idem. Tu traja. Čak, ale oni kým vybuchnú, tak... A akože on to je náhodné, ale keď sa začne čarčovať, tak 1 sekunda. Tak nemáme ani jedno to vajco. Nehodíme tam aj ten grafón. Ty si ho nechať na zabíjanie. Ne, ty nesi. Ten gramofón mi nehaj. Bližší. Bo pusto. Ale bližší. Morde. Je tu pri mne. Hello there. Ty pičovina. Nie! To choď.
Ona mi odhodila zbraň. Lovím. No, a teraz to len ho dole. Ja to pustím dole, jak blázen. Však dobre, však to ide z toho chodou. Áno, a odtiaľ to... Trošku pod... Posun mi to. To zase Jak? kolo... Nie! Dobre, tak. Dobre. No. Neviem, jak by sme to dali bez toho drona. Chlapi, Niečo tu je. Nie. Morde, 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 morde! čau. Čau. Aha. To čo bolo? To prečo? Pičo zomrel. To prečo? Čo ja vím? Ja že čo to padlo? Ja že niečo, lebo nejaký pár... Nie, hore ten extrakt. Nie, nemôže byť hore. A to by ukazovalo červeným, to není. Lenže on má veľa životov, vieš, a on ty, kým ho strelíš, tak on ťa môže stále zabiť. A tu je, tu je. Jeden prekošík. Oko! Ja mám na tie oči najväčšiu smolu. Chápeš? Ja mám na tie oči najväčšiu smolu. Každý je? Jebem celé oko. Chápeš? Ja mám jaké nešťastie. Vím. Ja proste idem ho zajebať a tam sa spavne oko. No, skeletoni. Scarecrow. Oko! Kamo! Kamo, Počkaj, ale kúpime tebe shop. jebe... No ešte shop kúpime, ale... Shop. Ak tu nič nebude, tak to vypneme takto a on sa zresetuje ten shop a budeme mať iný. Je tu strength, ktorý rád by som znova zobral. Ale ten bude aj inokedy, len nič iné tu reálne Hej, ani nie je. nič tu nie je. Dobre, resetujeme to a hotovo. No. Dobre, tak končíme, no.